Unión je na Slovensku jednotkou v cestovnom poistení. Tí, ktorí cestujú, to už vedia. Ale ako predať cestovné poistenie niekomu, kto radšej nikam necestuje? Preto sme pre Unión vytvorili špeciálnu letnú online kampaň, ktorá by domasedov motivovala k cestovaniu. A aby motivácia neostala len pri slovách, jednému z nich sme na cestovanie ponúkli 10 000 eur. Stačilo, ak natočil krátke video o tom, ako vyzerá nuda u neho doma. Kampaň sme podporili sériou vtipných vizuálov, ktoré sa síce podobali na klasické dovolenkové fotky, až na to, že vôbec neboli z dovolenky. Do súťaže sa okamžite zapojili ľudia, ktorí sa rozhodne doma nudiť nechceli. Druhý kanál, kanál so zvieratkami. Sprcha, chladnička. A krávy majú cenzurované vemená, pozrite. Nuda! Kampaň mala veľký ohlas. Ich príspevky ľudia lajkovali a zdieľali. Videá si pozreli spolu viac ako 140 000 krát. A výsledok? Takmer 90 000 unikátnych návštevníkov webu, ktorí nám pomohli vybrať víťaza. Ale čo je hlavné, jednotke na trhu sme pomohli zvýšiť predaj cestovného poistenia u mladých o neuveriteľných 21%. A to stále nekončíme. Patrik sa už spakoval a pozdravuje z Indie. Získali sme tak dlhodobý kontent a vy zaujímavú inšpiráciu. Tak čo, kam sa spakujete najbližšie letovi?